Duo Mirka a Ondrej je názov pre manželský spievajúci pár, ktorý je zástupcom Banskobystrického kraja. V ich tvorbe sú známe ľudové piesne v modernejších aranžmánoch, evergreeny, ale čoraz viac aj vlastné šlágrové piesne. V tohtoročnom Zlatom šlágri sa prebojovali až do semifinále s príjemnou melodickou piesňou Rande s morom s nádychom Jadranu, ktorú im zložil Peter Kliment a otextoval si ju sám Ondrej Potančok. Zároveň sa táto pieseň stala inšpiráciou pre názov ich nového CD albumu, ktorý sa čoskoro objaví na našom trhu. Duo Mirka a Ondrej je teda stále aktívne a darí sa mu. Že sa Mirke a Ondrejovi dobre darí, tak to je, milí priatelia, na nich aj patrične vidno. Stále sú v dobrej kondičke, veselí, šťastní a my všetci tu v Novomeste nad Váhom sa tešíme, že budú krásnou bodkou za prvou časťou 88. dielu Pesničiek z kasína. Duo Mirka a Ondrej!